Sme slovenská spoločnosť, ktorá vyvíja a vyrába nabíjacie stanice pre elektrobicykle a solárne ostrovy. Náš export je predovšetkým teraz krajina Európskej únie. To znamená hlavne Rakúsko, Francúzsko, Nemecko, Poľsko, Maďarsko, Česko, u nás Slovensko. A mimo krajín Európskej únie teraz máme nový otvorený trh, to je Kazachstán, plus Južná Amerika, Brazília. Viac menej Kazachstán nás oslovil kvôli tomu, že sú tam obrovské lyžiarske strediska, kde prišli na tom, že toho snehu už nie je toľko ako v minulosti. A plán je upraviť tie lyžiarske strediska na bike parky. To znamená, že sa idú vybudovať v rámci týchto lyžiarských stredisk vybudovať infraštruktúra na bicyklovanie na elektrobicykloch, a k tomu je potrebná aj tá sieť nabíjacích staníc. No, chodia nám dopyty aj zo Spojených štátov amerických, z Kanady, z Austrálie, z Nového Zélandu, len tam nie sme ešte pripravení s certifikáciou, to je trošku beh na dlhé trate a vzhľadom na to, že tieto produkty vyvíjame a vyrábame tu na Slovensku, tak sme si povedali, že trošku spomalíme tempo a radšej tam pristúpime o nejaký rok, dva neskôr, ako urobiť nejaký neuvážený krok, že sa potom zakopeme do reklamácií. Máme aj dopyty z Maroka, dokonca aj z Afriky, ale poviem pravdu, že v súčasnej dobe tam neplánujeme expandovať. Nemáme pocit, že toto je ešte správny trh na to. Momentálne sa tá cykloinfraštruktúra buduje hlavne Európskej únii. Povedzme, že tie Spojené štáty americké a tieto krajiny ako Kanada sú trošku, možno tak 2 roky ešte za nami, za Európskou úniou. A tú Afriku zatiaľ tak nevnímame, že by to bolo ešte potrebné.